Čož, banda, no nazdar, vítajte pri tejto úžasnej hre Final Fantasy 16, dámy a páni, naposledy... Well, vyzerá to tak, že Barnabás má Jill a... Ja neviem, čo si o tom konci mám mysleť, úprimne... Rozhodne to bola cool scéna a rozhodne to ukazovalo, že Barnabás je stupidne silný. Ale... Fakt, že reálne Cliveovi sa nepodarilo ani trošička ho ohroziť, mi prišlo docela smutné, musím povedať. Takže tak, ja myslím, že ešte s tým stred rozhodne bude a ja myslím, že ten stred bude rozhodne o mnoho zaujímavejší a mnoho smrtiacejší. Ale teraz, tu máme dôležitú vec, pokecať si o tom, no a zároveň nám pribudli nejaké nové veci. Ja už som klikol teda na nektára. A ten tu má nový hunt, ktorý by mal byť podľa všetkého niekde práve pri tom tábore. The Sickle Dalmekia. Čiže je to niekde v Dalmekii, jo, pri tom tábore, čo je prakticky toto tu, že jo. Jo, tam máme rovno marky. A The Sickle je kde? Ono by to malo byť niekde tu na okolí. Gilded Pet... Ja si osobne myslím, že to bude možno tu, pretože táto cesta predtým bola zavretá. A teraz sa otvorila. Osobne si myslím, že to bude tu, v Titan Wakeu. Takže tam sa rozhodne pôjdeme pozrieť, ale najprv sa chcem ešte popozerať po hideoute, zistiť, aké ďalšie veci majú naši spoločníci teoreticky. For Great Justice. To je pokračovanie toho questu! S Quintenom. No tak to chcem vidieť. Rekindle the Flame a niečo v Dalmekiánskej republike, takže máme toho docela dosť, pozerám, že za reputáciu nič nové ešte nemám. Jo, chýba mi doslova trošička, aby som sa dostal k tomu talizmanu primingu. No dobre, poďme sa teda pozrieť ďalej, čo tu ešte máme. No celkovo v hideoute teraz nemáme príliš veľa vecí, takže ja sa potom budem porozprávať o tom, uvidíme, kam nás otíček pošle. No a potom budem robiť asi tie vedľajšie questy. Veci. Ale pozerám, že tuto Blackthorn má niečo nové pre nás. My sme získali z toho Sleipnira nejaké veci. A ja myslím, že tu pôjde práve forženúť nový meč. Je to tak. A Runeblade v porovnaní s mojou je o dosť lepšia. Takže vytvárame. A dá sa reinforcenúť, pravda, že sa dá reinforcenúť Runeblade. A dá sa reinforcenúť ešte raz. Chýba nám... Jo, máme Runeblade, vyupgradeovaný. Skvelé, 295, paráda. Máme ešte nejaké ďalšie nové veci? Runový belt. No počkať, keď to porovnáme s mojím beltom... A on by teoreticky... Ja ho vyskúšam vyrobiť. Ja ho vyskúšam vyrobiť a vyskúšam ho vylepšiť hlavne. Neekvipovať, vyskúšame ho vylepšiť. Teraz má viacej života. Jo, dáme si ho. OK, a vykraftíme ešte toto tu. A toto je rozhodne lepšie než to moje, ešte Diamond Armlety. Takže Run Crescent, yes. A hneď to aj vyupgradujeme. Tak. Tým pádom by sme mali mať hotovo, ukáž, poďme sa na to pozrieť. Gear icony, tuto máme a jo, máme jedno, druhé, tretie, super. No a ja som sa pozeral, že máme docela dosť pointov, pretože ja som dal pointy pred z tohoto, pretože ten Aerial Blast som nepoužíval a máme 5300 pointov. Čiže, instantne prvé, čo spravíme, je, že upgradujeme toto, Giga Flare. A druhé, čo spravíme, je, že upgradujeme Wings of Light. Jo, Mega Flare a Giga Flare. Well, reálne myslím si, že mám zatiaľ všetko, čo chcem používať. Takže teraz bude Gigaflera dávať ešte väčšie bomby. No a kde som sa chcel zastaviť túto Charon, ktorá by mohla mať tiež niečo nové. Channeler's Whisper. Meteorite, nejaké nové Orchestrion roly, elixíry, môžeme doplniť stavy. OK, pohoda. No, tým pádom tu by sme mali asi reálne všetko, takže idem sa porozprávať s Otíčkom, aby sme zistili, kde teoreticky by mohol mať si tie dokumenty. Pretože
Ja neviem, či Sid bol tiež nejaký ako technicky zdatný, ja som mal taký pocit, že práve to je skorej len mid, ale mid vyzeral tak, že v jeho dokumentoch by mohla mať odpoveď na problémy s tou loďou, s tým Enterpriseom. Where the hell is everyone else? Don't tell me. They're all right. But it's a long story. Je to dlhý príbeh. Kde sú všetci ostatní? Sú v poriadku, ale je to dlhý príbeh. You lot don't do things by halves, do ya? Well, at least everyone's still breathing. Now, as for these writings, I'm sorry to say, Clive, but if you had those, you'd be sitting under a pile of rubble. I know. But we were able to save a few bits and pieces from the ruins, most of which ended up being used to build this place. The more personal items we gave to the next of kin. In the case of Sid's things, that would have been mid. Then I'll check the workshop. OK, takže počkaj. Like father, like daughter. Počkaj, Mid sa sem nechce vrátiť, no ona celý čas vedela, že tie dokumenty sú, ne, pretože on hovoril, že všetky dôležité veci, ktoré boli práve po Sidovi, tak dali Mid, pretože je to Sidová rodina, logicky. Takže docela ma zaujíma, keď budeme pokračovať toto ďalej teda. Tak teda ona mohla vedieť, že takéto veci sú tu. Alebo možno, že si ich vôbec nepozrela. Možno, že ich len dostala a vysrala sa na ne totálne, že? To by na Mid docela sedelo. Inak ja som si aj nepozeral, jak vyzerá ten meč, ktorý som dostal. Ja som sa aj na neho poriadne nepozeral. Jo, to už čítala. Sidov starý diár. Jo, ten meč vyzerá fakt docela Chcel som povedať, že vyzerá dobre a potom som si všimol ten konec. To divné... Prečo to proste nemôže byť normálne ukončená čepel? Ten koniec vyzerá fakt hnusne, hej. Jesus. What do we have here? Oh. Sid's pipes. Something tells me Mid won't be needing. Počkaj, to sú Sidové cigáry. Akože pipes. Jo, to rozhodne nebude potrebovať, ale tým pádom... Continue searching the mid dungeon. I remember seeing this doll in Sid's cellar. I wonder if it was Mid's. Jo, pravdepodobne Midina bábika. Ale žiadne dokumenty, takže to je docela smolík. Počkaj, niečo je vo vnútri. OK. Yeah, I recall their opus daughter dearest. Love it sleeps there in the first. Počkaj, čože? Sid's best invention. That sounds promising. Sidov najlepší výmysel, ktorý... Something in Mid's first opus. But what would that be? Takže zase za autom, pretože vyzerá tak, že akýkoľvek vynález, ktorý Sid mal, tak ho schoval v Midinom prvom veľkom vynáleze, alebo? Čože ale vôbec neviem, čo je Midin veľký vynález, ale to OK. Well, did you find anything? Possibly. You wouldn't happen to know what Mid's first opus was? Opus? That girl's as tone deaf as a banshee. Unless you mean the orchestrion. She couldn't have been more than what, 11, 12 when she cobbled that thing together? Počká, takže Mid aktuálne dal dokopy ten orchestrion. Seen how proud he was of the little scamp. What's that battered old box had to do with anything? I think Sid may have hidden something inside it. Wouldn't surprise me. Those two and their bloody treasure hunts. Half the things in the hideaway were hidden one time or another. Jo, že polovica veci v hideawayu bola niekde schovaná. Prej Sida Mid si docela užívali svoje hrádky na hľadanie pokladov. No a tým pádom prej to, čo je schované, by malo byť v orchestrione. Pretože to je vec, ktorú Mid ako prvú vymyslela, alebo dala dokopy. I didn't break it. Well, I didn't break it. What didn't you break? No,
nothing. We didn't break nothing. We definitely didn't break the orchestron. Vy smradí, hej. It's broken. Except when it isn't. See? And you had nothing to do with this? Nope, nothing. We just wanted to listen to all the songs at once. Ó môj bože. All the buttons. Stlačili všetky knoflíky naraz, idioti. Stop it! Vy mamrdí! A tak nám skončila hudba v hideoute. See? All too well. All right, out of the way. Mohli by ste prestať stláčať všetky knoflíky, vy kreténi, pretože ešte raz mi tu vypadne hudba, tak vás bijem. Otázka je, kde do prdele tu môže byť schované niečo. Something caught on one of the gears. Did you break it? Can you fix it? No, I mean, yeah, yes. Taký malý sráči, aby som ich tak zmlátil, hej. How about now? You fixed it! Sid fixed it! Čože? He more than fixed it! Yeah, new music! Huh. Never heard this one before. Nová hudba. Ktorej bránil evidentne Sidov schovaný hocičo. Whatever it is. Začalo to hrať, keď som našiel toto, čo si tam našiel do prdele. Well, don't look at me. I can tell you it's important though. Nemáš aj čo to je? She said as much. Said it was the stuff dreams were made of. Let's just hope it's the stuff ships are made of as well. Indeed. Pre je to vec, z ktorej sa robia sny, jo. A to máme teda od dnes mít toto tu. Jo, to je ako, to je to, čo hľadala. Jej otec proste vyrobil túto divnú vec, ktorá, hej, snať. No, my nepotrebujeme dať dokopy sny, my potrebujeme dať dokopy loď, že jo? Je to dôležité. Just the two I was looking for. Áno, Tária, čo je za problém? Who's a patient? Actually, yes. The Crown Prince just left. Dion left. Počka, Unless Dion? you have another word for stood up and walked off. Yes. Leon si proste sa zdvihol a odkráčal do prdele, jo. Message with Obelisk before commandeering one of his dinghies. Should we go after him? No. Ja som úplne zabudol na Diona, kámo. He's free to do as he sees fit. I'd rather he did so in bed. His wounds are nowhere near healed. Much like yours, I suspect. Otto told me what happened in Canver. What is it with this realm's princes and their aversion to rest? Ask me when I get back. Though I may be sometime. Then at least try to stay safe. Počkaj, takže Dion proste sa postavil a odpochodoval si odtiaľto a to je celé. Vôbec nevieme, kde je. If that fails, try to stay alive, eh? Vôbec nevieme, kam išiel. Proste si odpochodoval niekam do prdele. No paráda. Ja som úplne zabudol na Diona, hej, ale že reálne úplne. The further the flagship sails, I have to get back. Ty vole, ja som si myslel, že presne toto sa stane. Úplne som vedel, že toto sa stane. Pozrite sa na to. Nové questy. Vo svete nové questy, tu nové questy, dámy a páni. A myslím si, že Mid bude musieť chvíľu počkať, pretože máme tu plno nových questov, hlavne niektoré z nich sú pluskové. Počkaj. Je to to, čo si myslím, že to je? Ježišmaria, zase kováč v depresii, no ja sa z toho poserem. No dobre, tak čo má teraz ten mamrt? Alright, Clive. Blackthorn told me you helped him out again. Tough for that. Speaking of which, I'm actually a bit... A čo má za problém? Zase má depresiu. And you want my advice? Afraid so. It's a bit of a funny one, this, but I saved this posh knob while I was out on a mission. And he gave me this flashy ring to say thank you. So,
Obviously, I show it to Blackthorn thinking he'll be impressed, only for him to go white as a sheet and quiet as a curl instead. What? Try as I might, I can't for the life of me work out what could have got him upset like that. And seeing as how Blackthorn opens up when you're around, I feel... Jo, takže August prakticky na misii dostal za odmenu nejaký prsten. Ukázal ho Blackthornovi a Blackthorn zase proste dostal totálnu depresiu. Ježišmaria. Cheers, Clive. I'll be sure to pay him a visit as soon as I have a moment. Trable kováča v depresii, I'll meet you by the jo. forge then. You come along when you're ready. Trable kováča v depresii, ale dobrá vec je, že jak máme týchto tých milión vedľajších questov, tak by to tiež mohlo znamenať... O, počkaj! Ja už mám reputáciu up. No nekecaj, tak dávaj sem talisman of priming. Neviem čo to je, ale čo máme tu? Jo, to expanduje potom. Ok, čo je talisman of fucking priming? Tu je. Increase Lionhair tonic duration by 30 seconds. Tyhle, ja tie Lionhairty vôbec nepoužívam, popravde. Ja by som tie elixíry mal používať, to by som dával ešte väčšie poškodenie. Rodrigo, nazdar. Čo potrebuješ? What's happened? Taya's busy working herself into an early grave. Since the arrival of her latest patient, she's refused to stop even for a moment. I've tried offering to see to him in her stead. Takže Taria sa zabije, keď bude pokračovať takto. She hasn't left the infirmary in days. Má tam Berera, ktorý umiera. And if she doesn't rest soon, will you talk to her? Order her to her chambers if that's what it takes. Because if she keeps this up, I fear the hideaway will be without its best physica. Jo, a Taria sa ako ide pretrhnúť a nechce si oddychnúť. A vyzerá na chcípnutie. Môžeme sa ho troška pokecať. Zistíme, čo potrebuje. Pravdepodobne bude potrebovať niečo. Osobne si myslím od nás. A jo, potom pôjdeme ďalej. Tieto pluskové questy nám pridajú zase nejaké cool veci. Well, Taya, Rodriguez worried about you. And if what he says is true, then so am I. We all admire your dedication, but you do need to rest. I will, when it's time. Sa mi páči, jak pred chvíľou ona mi hovorila, že ja mám proste oddychovať a teraz ja idem povedať, že ona má oddychovať. Who is he? Someone from my past. Someone who doesn't deserve to die. Aha, ona ho poznala, tohoto borca. It won't be much longer. The crystal's curse has almost finished its work. A že už dlho nevydrží. If I had the tears, I could ease his passing. But without them, we've nothing that will touch the agony of those last few hours. How would tears help this man? Not my tears. Tears of mercy. Alicia, it's the only thing strong enough. You wouldn't, Taya. Surely. There must be something we can do for him. Sometimes an easy death is the greatest kindness we can offer. Ah. You do well to remember that, Rodrigue. Ona mu chce umožniť rýchlu smrť. Rýchlu a bezbolestnú smrť. A na to sú... It needs to be fresh, though, so we rarely have much to hand. OK. I can make the draft if you can bring me what we're missing. Just tell me what you need. Nejaké slzy, ktoré toto umožnia. There's a venom-weeping spider that lives in the forests of Norvent, near Lorbert's Pass. No, OK. Bring me one of their eyes. Preserve it as best you can, but avoid contact with the tear. I'll make sure the other ingredients are ready before you return. Dobre, takže my ideme získať ingrediencie, ktoré potrebujeme na tie slzy. Thank you, Clive. Čož je prakticky niečo, čo mu umožňuje rýchly a bezbolestný odchod. Ale potrebuje svieže ingrediencie, fresh ingrediencie, čo sa týka nejakého toho. Nejakých pavúkov, nejakého jedu. Dobre, ideme teraz za Blackthornom, ktorý tam má depresiu. A vec je, že potom máme ešte dole nejaký pluskový quest. Tak, počúvaj Blackthorn, ty idiot v depresii, čo má za problém s prstenom? Bloody hell, Clive. Not this
this again. Not this again. Ain't you got better things to do with your time? That remains to be seen. August tells me he showed you a ring, and that the sight of it clearly upset you. Would you mind telling us why? Come on, mate. Bottling it up ain't gonna help no one. If it weren't the ring, and it was something I said, then I'm sorry. It was the ring, right? OK, dobre, čestným brstenom, let's go. Happy memories, that's all. Memories better left forgotten. Memories of what? There are things we'd all rather leave behind, Blackthorn. But sometimes it helps to talk about them. And sometimes it doesn't. Is that so hard to understand? Don't be like that. Fine. If it'll get you off my back. That ring you flashed was the work of Zoltan. Práca Zoltána. Back in the day. You've never mentioned him before. Why would I? Ain't seen him in decades, and the last time I did, we almost came to blows. Jo, spoluučen. I could tell it was one of his the moment I saw it. Bastard's improved though. More than I thought possible. That thing's a work of art. So it was a nice ring. Worth a few gil, maybe. What's it matter to you? It matters because engraving metal's a nightmare and I've got no bloody idea how he managed it. The fact is, I couldn't make anything even half that detailed. Zase to isté. So what? You're an armorer, not a jeweler. I'm the Hideaway's master craftsman. I'm not stealing a living at some backwater village forge. My armor keeps you lot safe and my swords keep you dangerous. As far as I'm concerned, every swing of my hammer's another blow struck in the name of our cause. So I put my heart and soul into my work. Because the curse breakers deserve better than second best. And I refuse to be shown up by the likes of Zoltan. Very well. Why don't we go and pay him a visit? Learn his secret. Týpek je troška triggered. Oh, he'd be too happy to see me. Then just this once. Make peace with being second best, swallow your pride, and focus all your energies on the task at hand. Keeping the curse breakers armed and armored. Provided you can do that, you'll hear no complaints from me. But if you can't, and it's going to distract you, we need to do something about it. What'd you say, Blackthorn? You know he's right, and it's not like you'll be going alone. All right. Magic. So, where do you reckon old what's-his-name is then? Zoltan, was it? In Dravozd, my old village. He won't have left. He's the chief. Dravozd, eh? Oh. That rings a bell. Not far from Tabor, right? Nemal šajnu, že je Just north of the Dravozd. fields of Karava. Got that, Clive? Meet us at Dravozd as soon as you can, yeah? OK, Make sure OK. Blackthorn don't get cold feet. Good luck with that. I'll see you there. Dobre. Takže pôjdeme všetci do nejakej osady, kde Blackthorn vyrastal a tam by mohol byť práve tento jeho kolega. No ale to ma ešte zaujíma, čo je tuto dole. Som zvedavý, ono zatiaľ každý ten quest s Blackthornom obnášal prakticky nejaký lov navyše. Čiže keby to bolo aj tentokrát, tak by som bol hodne rád. Sid, do you recall the flowers I had you? Jo, pamätám si na tie kytičky, no. Is something wrong? I'm afraid so. I was able to get most of the Morganbeards to take root, but they rarely flower. I fear the soil here does not agree with them. However, I believe I have a solution. OK, potrebuješ nejakú novú zeminu. I'm going to marry the Morganbeards with Morbles. I know. But hear me out. Morbles are possessed of a highly choleric temperament. The fire which drives them appears to be maintained by an abundance of nutrient-rich ether drawn from their environs. I believe that by grafting a Morble vine to a Morganbeard, the appendage's wealth of vigor-inducing nutrients might well stimulate the flower to bloom. The endeavor, I assure you, is scientifically sound. I simply need a vine to prove the theory. OK, takže... And all you need is a single vine from an ordinary Morble. Máme ísť zabiť Morbla, jo. A single vine. As for the Morble, I fear ordinary may not suffice. But as luck would have it, a most extraordinary specimen is rumored to haunt the swamps of Rosaria. To bude nejaký hunt, kámo. A notice concerning this shit, ty vole, to bude nejaký Ačkový Morbol. How timely.
On potrebuje z neho nejakú halúsku. Aby ju skrížil s tými kvetmi, ktoré sme doniesli a dal to dokopy. No, jelikož je to pluskový quest, tak ja predpokladám, že mi to dá zase nejaké vylepšenie. Naposledy mi to dalo zvýšené flašky. Čiže vôbec by nebolo odvesí, keby som dostal ďalšie flašky. Neže reálne jedna výtka, ktorú mám voči tejto hre, je, že tie flašky sú zbytočné. Táto hra totižto je hrozne jednoduchá. Ja si myslím, že tu mala byť ešte jedna obťažnosť. Ja si osobne myslím, že tu mala byť ešte minimálne jedna obťažnosť navyše, ktorá by bola úplne ideálna pre toto, pretože bohužiaľ proste naozaj tie dve obťažnosti, ten story mode a tá druhá sú hrozne easy. Ja viem, že potom ako obťažnosti sa neskôr odomknú ďalšie, tým, že hráte a tým, že tú hru prejdete. Tak sú tam myslím ďalšie dve obťažnosti, ktoré sa odomknú, ale well, naozaj si myslím, že tu mala byť obťažnosť ako vyššia instantne zo začiatku, pretože popravde well, tu si aj nepamätám, kedy som naposledy minul úplne všetky poty na bossa. To bolo snáď pri Titánovi, že jo, pri Hogovi. Počúvaj, smrade. Kde máš toho morbola, blbečku? Tu je. Bčkový rank. Three reads. Marshes of three reads. Ja viem, kde bude ten morbol. Ja totálne viem, kde bude ten morbol voice. On bude... Ja vám hneď poviem, kde bude. Tam hneď pokračuje instancia. Jo, do tej sa pustíme určite. A to bude three reads tu. Whispering Waters. 100%. Takže ideme do Martha's Restu najprv. Pretože tam máme ďalší questík. Potom pôjdeme na mistra Morboloida. A potom uvidíme. Postupne to tu celé obehneme, nebojte sa nič. Tak, Martha, čo potrebuješ ty? Clive. Just the man I was hoping to... Oh? And why is that? Remember how some of Sir Wade's guardians took up residence here after the Akashic attack? Well, now the rest have come to join him. Seems their barracks in the Lazarus have been lost to an ether flood. Now, I don't mind having a few more brave boys around to keep them animals at bay. I ain't daft after all, but we ain't got nowhere for them to bed down. Poor buggers are having to make do with haylofts and chocobo. I'd build them a new barracks here if I could. But where would I put them? There just isn't enough room up here on the rock. Which leaves us in a bit of a pickle. The people we're counting on to keep us safe are living like beggars. I see. Je tu príliš veľa vojakov. It isn't just that lot. There's bears to think about too. There's been more and more of them turning up lately, coming from all over looking for safe haven, but there's only so many we can shelter with the room we've got. We can't keep cramming more and more people into less and less space. What we need is a new home for our new arrivals. Nový domov That's potrebujú. what I was hoping you might help me with. If it ain't too much of a burden, of course. OK. Čiže stále Wadeovi noví vojaci sem prišli, pretože im zaplavil predchádzajúcu základňu Aetherflood. Tiež noví bírery a ona ich nemá kde ubytovať. Ona by ich tu rada, ale nemá ich kde ubytovať. Takže budeme hľadať nový domov pre nich. So, where were you thinking of making this new home? Well, I reckon we could do a lot worse than Eastpool. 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 To dáva zmysel. It's been a long time since I thought about that place. It was a tragedy, what happened. And if any of us could have done anything to stop it, we would have. OK, takže do What's Eastpoolu. done is done. And those who lived there wouldn't have wanted the village they loved to be left in ruins. Dobre. I suppose you're right. Takže pôjdeme do Eastpoolu, vyklepeme tam It might be čokoľvek, čo tam pressing robí in, but I bordel. reckon it's got a good few years left in it yet. There's just one problem. Problém. Band of cutthroats have made it their den. And they don't seem like they'll be moving on in a hurry. Chápem, takže tam mám dobehnúť a rozsekať Bastards nejakých they are zmrdov. too. I've lost some good men to their raids. Would have sent someone to clear them out sooner if my boys didn't already have their hands full fending off the Akashic. But now we've got a few more guardians of the flame to call on. I reckon it's time we made our move. What do you say? Fancy leading a Takže raiding tam party? povedem celú skupinu, ktorá to tam vyrektí, jo? Eastpool was once home to people I loved. I won't have bandits sully those memories. I'll gladly drive them out of there. And I Pôjdeme know the zrektiť men nejakých would banditov. Ja sa gladly stavím, že mistri banditi tam I've budú mať aj already shared a nejaký... few thoughts with Sir Wade about how we might be able to win the place back. And I dare say he's got some ideas of his Nejakého own too. bossa. Why don't you go and talk to him?
A ja mám teraz dve abilitky, ktoré chcem na bossovi vyskúšať. Jedna je ten nabitý Megaflare a druhý je upgradenutý Gigaflare. Obidve skvelé veci, ktoré chcem rozhodne vyskúšať. Tak a pôjdeme tam so Sirom Wadeom, pôjdeme vyklepať zmrdou v Eastpoole, jo. So Wade, it's good to see you well. And you, Lord Rosfield. And you. I spoke with Martha. She tells me you have plans to free Eastpool and make it your own. That's right, though it was mostly her idea. I rather fear my men have been treading on her toes somewhat since joining us, not to mention each other's. And then there are the bearers, men and women who found the courage to flee their masters and sought refuge here. We need somewhere to settle them. Jo. And I can think of worse Potrebujú proste miesto, kde usídlia všetkých ľudí. A Eastpool je docela blízko práve tej mŕtvej zóne, čiže reálne tam ani nehrozí Aetherflood. Myslím si. So, what can you tell me? That thankfully there aren't too many of them. Fewer than a dozen at our last count. And rather less, thankfully. The road that leads there will more than likely still be crawling with Akashic. A small force would suffice to clear the village, but if the Akashic were to follow them in, that force could end up trapped between a rock and a very hard place indeed. I'll head into Eastpool and deal with the bat. You and the Guardians can stay outside the village and fend off any Akashic who come too close. Make sure I'm not taken unawares. I can't ask you to bear all that risk yourself, my lord. The Akashic are the bigger risk. I can handle a few bandits. Well, if you're sure. Jo, takže Wade bude strážiť, či neprídu Akashici. Meantime, Clive tam nabehne a rozseka banditov. Easy, plán. Aby som zvládol obidvoch, ale tak hej. Ako reálne by som zvládol obidvoch týchto idiotkov, Akashikov aj banditov, takže nezájem. Dá sa do Eastpoolu teleportnúť? Dá, pohoda. Nemusím tam bežať celou cestou. Tak, speak with date, evict bandits, prej. Vykopni banditov z Eastpoolu, no problém. Hello, sráči. OK, nabíjame. Nabíjame. Come on. Dobre, pekný úhyb. Nabíjame. Som dodžol. Kamaráde, teraz to pôjde do levelu 4 až. A problém je, že... Kamaráde, oni majú hrozne pomalé útoky, tí banditi. Come on. A Mega Flare! Tak, teraz som zvedavý. Tak jak ich to tu bombarduje? Jo, oni healuje ten jeden blbeček. Tak to mi Mega Flare bol úplne k prdu, hej, blbeček. Ty smrad! Ty vole, ale ten Mega Flare trvá teda poriadne dlho, musím povedať. Keď sa kompletne nabije. Problém je, že ako nabiť ho bude troška prúser, no. Nabiť ho bude troška problém, pretože keď nedodžujem útoky, akože perfektným dodžom, tak sa nabíja hrozne dlho. A teraz možno dojde boss. Wow, tento bullshit. Ty tu čo robíš, hej? OK. Dobre. Mega Flare dodge. Ďalší Mega Flare dodge. A máme ho. Teraz mu naklepeme, ale že strašne. Ideš dole, smrade? Tyhle ten Mega Flare ho úplne ničí. Wow, to čo bolo? Wow, príliš neskoro.
Dobre, teraz som sa uhol, krásne. A teraz mu naklepeme. A teraz ten gigaflare nový vyskúšam. Teraz by to malo dávať o mnoho viacej rán. Wow! Kamu, ja nemusím používať doslova ani ramuha. Ono ho to úplne zničí. Toto mu musíme vyskúšať na nejakom bossovi, ktorý bude aktuálne, ktorý bude schopný to tu vydržať. Všetky tieto útoky. Any more surprises? I'll take that as a no. Bravo. A magnificent display, my lord. You were watching. I thought you were keeping an eye out for a Kashik. We were. Put down more than a few on the road, then arrived just in time to see you slay that... whatever it was. Čokoľvek to bolo. Let's hope it was the last of its kind. Though I expect you and the Guardians will be up to the challenge should another appear. I would hope so, my lord. Your men will be bringing the bearers who'll be living here, I assume. It might be best to send word for them to come right away. Before any other unsavory characters move in. Of course. I'll send orders for them to depart immediately. Leave it with me, my lord. Dobre. No počkaj, tak budem sa musieť zhlásiť Marte, alebo to máme hotové. No, istpúly budú rozhodne dobre využité miestnymi ľuďmi. Nový domov pre bearerov, bez majstrov. Akurát sa nepýtajte, jak dopadli poslední majitelia. That's all of them, and not a single Akashek in sight. Now to begin the important work of rebuilding the place. It won't be easy, especially not after 5 years of beasts and blackguards having their wicked way with the place. The masonry might still be sturdy enough, but half the beams are rotted. Those that weren't lost in the fire or burned by the bandits, that is. It'll take a bit of elbow grease, but we'll see Eastpool rise again. Just you wait. So wait. No, super. Lady Hannah is buried here. If you don't mind, I'd like Oscar to join the rebuilding efforts. He should be a part of this. Of course. I couldn't agree more. I'll let Martha know that everyone arrived safely. If you need anything more, you have only to send a Stolas. And we will, my lord. Dobre, keď budeme čokoľvek potrebovať, tak stačí poslať stoly, čo sú prakticky listy. A aj do Marta z restu. Ono reálne do Marta z restu tak či tak potrebujem ísť, pretože potom budem musieť ešte rozsekať toho morbola. Takže povieme Marte, že všetko je v poriadku. Nasadneme na nášho čokobíka a pôjdeme na poriadny handíček. Level Bčko tentokrát. There you are. All went well then. Vyskúšam na tom morbolovi moje kompletné kombo. Nicely done. And what's all this about some shape-shifting nightmare showing up? On second thoughts, don't tell me. It'll only give me nightmares of my own. What matters is you did it. And now we can build our new village. I suppose it will be. What will you call it? What else? Eastpool. Sir Wade said it best. There's plenty bad happened to that place. But that don't undo the good that happened there. No need to throw the baby out with the bathwater. Did Wade say that? Well, something along those lines. Anyway, the poor souls might have made it to Eastpool, but their work ain't done yet. So the way I see it, neither is mine. If it's food or lumber or strong backs they need, the rest is ready to provide it. Thank you, Martha. Je docela cool vidieť, že tí ľudia sa tu pomaly stavajú na nohy aj voči tomu všetkému, čo sa deje. A dávajú sa dokopy. Dávajú sa tak nejak ako všetci dokopy a zhrňajú sa na jednom mieste, aby sa vedeli brániť tomu svetu tam vonku. Dobre, takže Marta. Super, super. A teraz nás čaká jeden morbolík. Reálne na toho sráča sa docela teším, hej. Osobne je mi úplne jasné, na ktorom mieste bude. Morboli sú veľkí parchanti, takže tí môžu byť len na jednom mieste. Tak, dobre, privoláme si tuto nášho kolegu. Come on. A let's go! Počkaj, na opačnú stranu. Hej, boys, nezavádzajte mi z ceste, idem vás tu zbaviť jedného zasraného morbola. Otázka je,
či ten morbol bude akašický. To by rozhodne ako zhoršilo situáciu. Ale jelikož je to rank, hlavne Bčkový, tak ja predpokladám, počkaj, ja som mohol ísť asi odtiaľto by to bolo rýchlejšie. Well, čo už, musel som Marte tak či tak odozdať quest, takže. No ako jestli bude akašický, tak to bude ešte väčší problém, ale jestli je to hunt, tak on bude mať nejaké bonusové schopnosti, si myslím. Prvého morbola, ktorého sme stretli, bol ešte keď bol Clive mladý, potom bol ten akašický morbol a tento by mohol byť ešte ťažší než tí obidvaja dokopy, že jo? Ja si teda 100% myslím, že je tu. To je doslova voda tuto, tu, kde sa môže schovať ten blbec, jo. Žiadne zvieratá, morbol potvrdený, boys. Ajaj. Wow, karot. Mrkva, jo. Nazdar, karot. Bad bread, nepríjemné. Skoro ma dostal. OK, prvý megaflare nabitý. Wild Rage. Ty vole, ale nejak sa mi nedarí vyhýbať úplne tomu. O, teraz to vyšlo. Dobre, skoro nabité, skoro nabité. Come on, brate, megaflare skoro nabitá. A here we go! Oh, do prdele. Wow, počkaj, on ma chytil, jo. Jak proste. Nedávam ten timing tohoto tu. Dobre, teraz titán vyšiel. Pôjdeš dole, smrade. Come on, get down! Teraz by mohol znova byť titán, to by bolo skvelé. Worse bread, a do prdele. To je horšie jak bad bread. Dobre, krásne vyšiel titán znova. Wow, druhá rana z druhej strany, to som nečakal. Počka, ten Wild Rage sa mu nedá prerušiť. To je zmrctvo. Dobre, dali sme aj tonic. A teraz mu navalíme úplne všetko, som zvedavý na ten damage. Gigaflare! OK. A ramuch. Nakoniec. Som použil aj strength tonic, dámy a páni. 83 000 damage. Wow. Kam ideš? Á, do prdele. Toto sa mi nelúbi. Krúci. Acid Rain. A do prdele. To je niečo nové. Tak to bol teda tak precízny dodge. Bude sa znova zahrabávať, alebo je to koniec blbečku? Dobre, teraz mu naložíme. Teraz podostával Babynátor. Dáme ho dole. Get fucking down! Karuna. Keď som pripravený na ďalšieho titána teoreticky. Jak príliš veľa bordelu robí. Žiadne také smrade.
Som za tebou. Žiadny worst breath pre teba. Vyžer si titána. Garuda. Cyklón. Wind up. Judgment Bolt. Oh yes. Ten padol krásne. Tak, ďalšie skúsenosti, ďalšie vecičky. Morbol Flower dokonca. That was definitely anything but ordinary. Now, let's get this vine back to the yard. Jo, to rozhodne ideme spraviť, ale teraz ma zaujíma, boys! Čo ma teraz zaujíma vo veľkom, je tento quest tu. A vyzerá tak, že tu sú dva questy rovno. Jeden je, myslím, tuto niekde v tom lese. To už aj neviem, čo bude. To je Tears of Mercy. A ďalší je v Lost Wingu. To je s tým Quintenom, že jo? A to je niečo, na čo sa teším už hodne dlho. To je niečo, čo som práve chcel už dlhšie vedieť, že či tomu Quintenovi bude môcť s týmto helpnúť. You know what you have to do. Clive, I fear that I must bid you farewell. Musíš mi povedať s Bohom. As you know, our time grows short. The Lord Chief Justice's vultures are circling. We must strike now. Takže idú zaútočiť. I want you to know that, though I may not always have been your most vocal ally, I trust you, as I trusted your predecessor. Thank you. I appreciate the sentiment, and I understand more than anyone how you feel. But is revenge really the answer? It is the one I found, and it is all that I have lived for since that day. But what of Lostwing? Everything you've built. I built Lostwing to achieve this aim. Once it is done, the village will have served its purpose. My comrades and I are sure of our cause, and we shall fight to the last. Nevyhovoríme mu to. Quinten je rozhodnutý. Kvôli tomu to pracuje celý život, že jo? Children, the elderly, bearers afflicted by the curse. I would place Lostwing in their hands, if I thought it would do them any good. But a village home only to the frail and the infirm is not likely to stay a safe haven for long. And so, Clive, I find myself turning to you once more. Čo potrebuješ? Will you take them to your hideaway, that they might live even should Lostwing die? I will. Thank you. I will not have it said that I did not see to the well-being of those who rallied to my cause. The people I speak of have withdrawn to Goten's Bales, away from danger in case the Black Shields strike. Understood. I'll make sure they get to the hideaway safely. Then the last of my preparations are complete. S Bohom, Clive. Quinten nechce našu pomoc. All of us. On si myslí, že to zvládnu sami a je to predsa len ich pomsta. Ale požiadal ma, aby sme sa postarali o tých, ktorí si mi nemôžu bojovať a o tých, ktorí sa nemôžu brániť. Ktorí by mali byť teda niekde tu. To teda pôjdem spraviť, ale myslím si, že cesta teraz vedie skorej sem hore. Jo, týmto lesíkom tu. A rýchlo, než ich niekto iný nájde, jo, tých slabších. My sme povedali, že tí, ktorí nemôžu bojovať, tí, ktorí nemôžu ísť s Quintenom, tak tí pôjdu prakticky k nám do hideoutu, bearery a niektorí ľudia, ktorí sa tu nebudú vedieť brániť, pretože oni prakticky Lost Wing kompletne opúšťajú, že jo? Ty vole, vyzerá tak, že tu má hodne veľa ľudí, ktorí chcú s týmto celým pomôcť. Vyzerá to tak, že kamaráde, je tu toho hrozne veľa. Počkaj, čo to tam máme, nejakých goblinov? Ale smradíci, nazdar. To bude nejaká príjemná rozsvička tu. Ale ten druhý mi pekne nabehol do rany. Dobre, pohoda. No a tu máme zohľadne nejakú ingredienciu, jo, tu sú tí pavúci. Slay the enemies.
Ale to by nemal byť problém. Jestli nedojdu teda nejaké posily. And stay down. Kašlem na to, spravíme troška overkill. Ale jo, prišli nejaké posily. Zasahujem obidvoch. Okej, to tu dorazíme na zemi. Garuda. Dole, páni Mightwingovia sú docela odolní, nebudem klamať. Ale je po nich, easy peasy. A hlavne, aby sme mali tú prísadu, ktorú potrebujeme. Máme ju. Jo, Spider Eye, to bolo asi ono. Jo, dúfajme, že to bude dosť. No a teraz sa portnem asi sem. Orabel Downs obelisk bude najbližšie. Jako úprimne to s tým Quintenom ma troška štve, pretože čakal som, že budem môcť nejak pomôcť a že budem môcť vidieť, jak proste či justikári, jak ten justikár konečne sa mu dostaví spravedlivosť, že jo, a tak, ale jestli to tak nebude, tak bohužiaľ nič sa nedá robiť. Ono možno, že to tu zohrá ešte nejakú rolu, si myslím. Tak, nazdar smradí. Pobálte si veci, idete so mnou do hideoutu. Everyone, Quentin has asked that you come with me. He can no longer guarantee your protection, but I can. There's a safe place I can take you to. Well, if that's what the Master thinks best. Sid, none of us would be standing here today if it weren't for Master Quentin. We owe him our lives. So we ain't about to start telling him what he should do with his. If he's saying we ain't safe in Lost Wing no more, it's because he ain't coming back. And if that's what has to happen, then so be it. I only hope he can see this through to the end. That we get to see justice done. I hope so too. Oi! Čo do prdele? You lot! Where's everyone else? They ain't already left, have they? They've gone with Master Quentin. Fuck! Čo sa deje? Come on. I've just come from the Justice's manor. We have to get Quentin to call off the attack. Počkaj, čo sa deje? Black Shield's protecting the place. He's got a guard dog and all. A fucking monster. They don't stand a chance against that thing. If I don't get the message to them, they're all gonna fucking die. Všetci zomrú, vyzerá to tak, že Justikár má o mnoho viacej stráží a nejakého psa pekelného, alebo čo? Ktorý ich úplne rozseká, keď zaútočia. A jediný, kto im teraz môže zachrániť prdele. It's way over to the east, through the woods. Heaven all, he calls it. Promise us, Sid. Promise us you'll do what you can. Ja myslím, že viem, kde to je. Ja si skúsim tipnúť, ale myslím si, že viem, kde to je. Jo! Tu, presne, jak som si myslel. Ja som si hovoril, že zrovna tam možno nejaký ten questíček bude, hej. Som si hovoril, že možno, že tam zrovna bude ako nieco. Ale do prdele, hej. Tu sa nám vyliahli nejaké nové potvory. Čekujte, tu je normálne nejaký čierny coral. Wow. Ten vyzerá docela husto. Dragoneti. A dokonca tu roamujú naokolo tí foleni. Wow. Divočina začína byť čím ďalej nebezpečnejšia, pozerám. Oni dokonca nechali čokobov. Co zvedali, čo ten strážny pes v úvodzovkách je. Pravdepodobne nič, čím by sa Clive neporátal, ale... Á, do prdele. Nehovor mi, že som príliš neskoro. Samé mŕtvoly všade. Ty vole, Quentin, ty si to totálne posral, že? Á, do prdele.
Quentin, are you all right? No. But I am alive. Which is more than I can say for my comrades. They followed me without question all the way here. And they died. A čo ich zabilo? A prečo si nažive a nič není? What the hell? Oh, tak takýto zmrtko, jo. This must be the guard dog. Quentin. I'll hold it off. You go. But your comrades didn't die for nothing. They died for you. Don't let their sacrifice be in vain. I won't. Come on, then. You're no guard dog. You're just a rabid beast that needs to be put down. Tak poď mi nás. Let's try. Dobre, krásne som ho parírol. Get fucking down! Dunčo! Toto je ten strážny pes, jo. Well, teraz je to strážna mŕtvola. Začína byť príliš OP, mám taký dojem. Keď sme dorazili skorej. No jo, no, hej, ako moc času nám nedali. Is it over? it is. He wept and begged for mercy. And I cut him from ear to ear, just as I dreamed of doing all these years. Jo, takže ho podrezal, on bol vnútri v tom dome. Building a haven in Lostwing, freeing bearers from their chains and recruiting them to my cause. It was all for this. Všetko to bolo kvôli tomuto. This. Justice. Ale čo je toto? Spravodlivosť? My faithful comrades. All those lives lost. So that I might take another. Quentin. Master Quentin! Oh, thank Grieger you're safe. You're alive. And so are you. I'm so sorry. I tried to warn you about that thing. And I hate to say it, but there's more bad news. Počkaj, viacej zlých správ. It's been flooded. Lostwing je zaplavený. Á, do prdele. Počkaj, čo? Zaplavený etrom, flood. No jo. Tak Quinten neprišiel len o ľudí, ale o celú dedinu. Lostwing. My Lostwing. And look who's here. They must have stolen in after we left, just before the flood struck. What if there are still people in there? Don't be a fool. Kamaráde Quinten, dúfam, že ťa nebudem musieť zavraždiť, ty idiot. It's not going to last long in there. No to teda. We need to make this quick. Quinten tam dlho nevydrží, musíme to spraviť rýchlo. Čože presne to, čo spravím. Spravím to rýchlo. Ďalšie posily. Nákopu sráči.
Ideme na tohto shieldového blbečka. Zales. Dobre. Garuda, poď sem. Tak, ten odletel. Dorazím ho na zemi. Easy, kam teraz? Tam dole, jo. Hej, pokračujeme. Nazdar, boys. Okej. Púšťame fléru, teraz. 3 levely stačia. Dobre. Ty sú totálne zničení. Kde je ďalší? Akashic Shield. Jo, Quinten je troška sebevrah, nebudem klamať. Ale... Pozrime sa, kto ich tu boostuje, boys. Na kopu. No a to som úplne nechcel to použiť, ale nevadí. Troška som sa bojebal. To bol malinko overkill. Hotovo. Nepriatelia rozsekaní na padr. Tak jednoduché. Jo, späť ku Quintenovi. A kde ten blbec je vôbec? Doslova tu ten magor spáchal sebevraždu. Look at me. Thank the Thunder. He hasn't turned. I'm going to get you out of here. Akože kamaráde, máš žiť kvôli tým, ktorí stratili život za ten tvoj a ty prvé, čo spravíš, že nabehneš do Etherfloodu, tým magor. Welcome back to the land of the living. Is Lostwing? The flood has filled the valley. I see. Then all is at an end. A strange way to achieve one's life's ambition. No, Master Quinten. Save your strength. Why? All that I strove for is gone. Only Všetko, čo som sa pokúšal, je preč, zostáva len prázdnota. I have nothing left to live for. What the heck are you on about? You've got us, ain't you? Don't try telling me you only freed us so you could get revenge. We're more than that to you, and we all know it. I thought you weren't coming back. But I prayed, and you did. There's got to be a reason for that, right? Can't we just go back to how it was? You know, you looking after us all. Your work ain't over yet, Master Quinten. We believed that you were the right man to lead us, and we still do. Your village may be lost. But it seems your people aren't. Jak sa tam teleportovali všetci, hej. But why? After what why would anyone follow me? Because we're family, aren't we? Jo, nepičuj a pál vytvoriť ďalšiu dedinu smrade. And all our comrades who went with you, they felt the same. Lostwing weren't just a village. It was all of us. It was. And as long as we're still here, it is too. We can start again. Build a new Lostwing, right here in the Bales. A fresh start.
One life ends, and another begins. Why just a village? We could build towns. Prečo len osadu? Vybudujeme mesto, možno celú národnosť. Čo nás zastaví? Nič? That's the Master Quentin we know. Please, I am nobody's master. Quentin will suffice. After all, we are family. Dobre, Quentin záloží teraz najsilnejšiu národnosť a vyklepe Barnabáša. A my budeme mať o prácu postarané. Easy! Permit me to withdraw my request. I will no longer be needing your help in looking after my people. I'll pretend you never asked. But you must be rewarded for your efforts on our behalf. You saved my life twice over. And more besides. A bottle or two of your finest red will suffice. Of course. Nothing but the best. And I have a feeling that this year's vintage will be the finest yet. If you don't mind waiting, that is. I look forward to it. Hotovo. Tak Quinterová celá pomsta sa úplne vydarila, povedal by som. Ale bohužiaľ, čo to tu máme? Hangman Signboard, Breath of the Wind a Meteorite. No super. Tak dámy a páni, v ďalšej epizódke budeme pokračovať tuto v tomto brajgli. Ešte nám tu zostáva pár vecí, myslím, že v ďalšej epizódke to kompletne porobíme. Tuto máme dve veci hotové a pôjdeme ešte sem, kde je pluskový quest a sem. Porobíme to a pôjdeme porobiť ešte tie hunty. No a potom pôjdeme zase po hlavnej questovej linke. Díky moc za sledováničko a my sa uvidíme zase na budúce. Čau čau.